naspäť do kde je zdreč. Toto je druhá časť. A ideme pokračovať v tom, čo sme si minule začali. Takže pozrieme k Fisherovi. Tak ideme odplávať a ideme skúsiť vyloviť nejaké tie makrely. Ale máme drevo. Tak sa tam ideme pozrieť. Tu? Nie, tu je drevo. Dobre. Máme tu nejaké asi drevo. Šrot. Dobre. Je to ryba, ne? Vyskúšam. Nič, naspäť. Sa rozve. Dobre, ideme na Chcel by som si namontovať dozadu aj tú sieť, ktorú keď cestujem, tak tam chytám ryby. Zapatríme. Chvíľku pauzu. Späť. Ideme pokračovať. Budeme vyplávať. Chcel by som ísť do... Chcel by som ísť do... na Steel Point, tam. Asi tam ideme. Mám inak všetky knihy prečítané, už 3. Bol som si namalovať loď na takúto plánu modru. Ale máme deň 20. Ja som skončil prvé dní 18, ale naschvál som si nechal prespať. Som prespal do dňa 20, lebo chcel som to mať akože uložené, lebo sa nemôže stať, že mi to trošku vyváži nejakého zábavku, ktorý čítam z makrely. Zmutovaná makrela. To je prvá makrela zmutovaná z Kusana, alebo už druhá, neviem. Presne. Kde byť večer? Tak pôjdem večer nejakým. Chci sa tam chytiť rôzne iné ryby, ale to teda neviem. Ešte by som asi si išiel vykraftiť do pastie, len som zabudol, kde to je a neviem presne. Hrávam si to cez inú obrazovku, tak sa to trošku rozsúka.
Auto. Nie. Oceán. Keď ako sliepilo? Idem vyspať a ideme asi na oknové žučí, ako sa to volá, neviem. Ideme vlastne za ideme čo sa to volá? Ideme tam chcem ísť, tak by som nekali tohoto stojať vystaviteľku. Nový mutant. Zmutovaný. To teraz skáče to, či ako? Či to teraz? To je druhý mutant, dobré. No a tak sme plní, takže ideme na spolu. Aby som si už vylepšiť to. Mám 15 hodín, ale neviem, to vypadá. Neviem, či by som už vyšla. Asi sa pôjdem vyspať, a tu už vyrobím skrep. Teda šet. Research. Dobre, nejdem nikam, idem sa vyspať. Lebo budem blúzniť a budem vidieť skaly, neviem, či všetko pracujeme. Čo si rozbijem loď. Ale neviem sa si vyspať. Asi idem loviť značné ryby. Dobre. Dobre. Robotnice. Raje. Neviem, sa mi tam nestalo. No, čo to je?
72 90. Jeden, takže môžeme si to predať. Ja si pôjdem na tú letnú stanicu. Aby som si pravil lepšie vied. To predáš past. Deň 22, no. Dobre, tiež, lebo som pozeral veľa youtuberov, čo hrajú hry československé. A to bude aj neviem. To je ten typek, čo žere, nie? Tak sa nevolá sa neviem. Makrem. Nie je problém. To je riadne dobré. Aby som si vyskúmal to, že sa budem sportnúť doma. To by mohlo byť dobré. Tam je tá ložička, tá ryba. OK. Super, no a už je to. Ale som blízko.
Čo je zlatosť? Okolo. Ideme to predať. Ale je toto. Vôbec sa tu nekryje. Ešte fresh. Už asi nie je často. 9000. To bude veľa. Svetlo 100 180 koľko? 150 to je pozrieť do pasci. Je to blíke, takže tam niečo nie je. Krab, jupi. Toto ešte niečo. To bude stačiť, že sa nezvýši 20 000. Drevo. Drevo je jeden.
uhorí, sa mi zdá. To tiež je mutácia. Dobre, a ideme hned. Predať. Keď som do mutácie, mutácie. Počkaj ešte, čo zabijú. Vždy sa veľa skončí. Ešte. Teraz idem už je byť noc. Idem sa vyspať. Uvidím, čo bude ráno. No. Krabá pasa. Vyšianá. Jedno je krab. A je zničená. Dobre. Makrely. Tak iba jedna. A táto pasta niečo chytila. Malý krab. Asi ju idem premiesniť. Kus viac do dole. Ďalej. Tu by som ju takto dal. Veľmi hlboko. Tu nie. Koľko musíme dať metrov? 4? Dobre. 5. Čo sa stalo? Kraba nemá tu. Neviem, čo sa žijeme s tým. Idem za ňou, ona mi vie opraviť pasu? Nie. Repairing all. 21 000. A baví mi to opraviť, dobre. Tak to idem naspäť vyhodiť. Tam, alebo tak, kde sem to dám, tu, kde sú tieto ryby. Jedna a druhá. Dobre. Ja som chcel ísť na tú výpravu, tak asi najbližšie ráno, potom to ja sa pôjdem vyspať. Asi si pôjdem pozrieť pasce krabie a idem na to už. Bo ja sa chcem dostať ku tej veži. Pozriem, ako je ďaleko. To je Seal Point, či? Počkaj, vytočím sa. Kabína. Buď to je Seal Point, alebo to je to za tým. To takto. To je začína zbuchnutie. Asi už by som to rád išiel
No ne, tam sa pozrieť. Dačo porobiť, dačo poloviť. Asi by som si tam aj dačo popredával, lebo tam budú lepšie ceny za napríklad za makrely, asi myslím, alebo za úhorov tiež. Dúfam. Už byť aj tak asi večer. Hej. Takže ideme na to. Predáme ryby a ráno štartujeme preč. Prespať. A idem tam rýchlo, musím si pohnúť. Bez zbytočných zastávok. Len pasca. No aj keď toho kraba by som asi tu nechal. No super, tak a tu bude čo? Malý krab. Dobre, idem to dať rybáru, tomuto, však predávam mu ryby. Fish markerovi. Dám mu toho kraba a idem na tú výpravu. Bo ja tam už musím sa nejako dostať. Je 8 hodín, no to nie je veľa. Dobre. Snáď to stihnem. Yes. Zoberiem Space 6000. Nothing. Predať. Dobre, a padajme odtiaľto. 8 hodín, no už ide byť 9. A to stihnem snáď. Idem plnou parou vpred. Ak bude 15 a ešte tam nebudem, asi sa otočím. Ako 15 hodín, keď to už bude neskoro. Nevyzerá to byť ďaleko, myslím, že už som blízko. Nevyzerá to byť ďaleko. Niečo tu pláva. Čo to je? To je drevo? Alebo čo? Nejaká bedňa. Vydrežujem. Idem do toho. Doplávam na ten ostrov. No, máme tu tú ropnú stanicu. Dobre, tak to, keby ma zrlo, tak je 16. By som mohol byť blízko. Počkať. Dá sa tam nejako dostať, či? Počkať. To je ten otáznik. No, ak sa nám vrácať cez noc, no, neviem, či nepôjdem na nejakom ostrovu. Čo je toto vlastne potom? To je nie potom tá... Počkaj, čo to je? Idem sem zakotviť. Asi není to v tom meste. No, super. Dá sa to, dúfam, zakotviť a prespať. Sa to chystám urobiť. Dobre, som tu. Je tu niekto, dobre. Dobre. Niečo, tieto bedne. Jedno. Najstorč, dobre. To sú... Ich je viac? To je ropných staníc. Nejaký box musím ešte. Dobre, vyspím sa. Ráno idem na niekde ďalej. Alebo inde. Dobre, odplávam.
Dobre, kam idem? Idem sem. To je na tejto strane. Čakajte. Áno, to je to. Dobre, tam idem. Tam vyzerá byť, že je to mesto, kde tá príšera medzi tými dvoma skalami. Tak sa potom dostanem. Dobre. No, dnes na to nebude nič na mňa čakať. No, tie vlny sú celkom dosť veľké, ale teraz tu krabica. Počkaj. Čo to je? Rozvíjam. Krabica. Odreďujeme. Som zvedavý, čo mi za to dajú na tej ropnej stanici. To si nepamätám z YouTube. Čo to? Čo? Čo ma to prenasledovalo? To je ten kapuzák? Hej, to je. Nepáči sa mi to veľmi. Nie som ďaleko od ropnej stanice. Takže keď ma dačo keď sa zničím, tak nejako tam doplávam. Vyzerá byť, že tu bol nejaký most. To bolo časne. Ako to tu vyzerá, nie je zrovna pekne. Dobre, myslím, že je najvyšší čas ísť naspäť. Nič to není, to tak vyzerá. Iba idem za týmto. Dobre. Čo tento chce? On chce uhora. Toho mu teraz nedá. Idem naspäť. Čo sa to robí? Počkaj, kde je tá ropná stanica? Musím obísť ostrov. Už ju vidím, dobre. Snáď tam dojdem, kým nebude večer. Čiže už vlastne teraz. Dám mu tu ten box a uvidím. Pekný blesk. Máme tu niečo okrem toho. No dobre. Táto počasie... A už je večer. Tam ešte doplávam, kým ma niečo nevyžere. Nový achievement, hej? Čo to je zač? Sniglas. Detko požitý. Dobre, čo? Tiež chce krabicu. A ešte... My storage. Ešte časom bude natáčať Dead Valley, ale to tak skoro nebude. Dobre.
Nespím. A odchádzam. Druhý box. A ešte vyjde teraz? Asi na tento ostrov. Počkaj. Tam bude ten spadnuté lietadlo? Tam bude? Hej. A mám tu 2 boxy, dobre. Či iba jeden? Čo je to ten? 3. Tu bola ropná stanica. Aha, dobre. Už to chápem. Sú vraky ropných staníc. Toto by znamená. Prvú mám. Ešte 2. Sakra, dobre. Viem ako na to asi. Zrovna ľahké to není. Prčic. No. A druhý. Sakra. Pláca. To je loď väčšia odo mňa. To není ten krab? Je to ten krab. Dobre som si myslel. Aspoň na čo som dovolil. Čo je toto? Nejaký špeciálna vec. Niečo také. Niečo špeciálne. A padám odtiaľ toto, keď toto vylovím. Už ide byť noc do prčic. Kde je ropná stanica? Tu. A idem tam čo najrýchlejšie, ako to pôjde. By som mohol získať ten boost. Tak nestresuj sa. Sakra. Čo to sú za zvuky? Hechela. Mesiac. Je dneska večer, no tak. Nie. Naspäť rozsvietime. No tak. Poď. Tie svetla sú okľudňujúce, zároveň aj hrozné sa šílené, pretože to je tá ryba. Dobre. No. Ďalšia vec postavená. Tak. Tak čo? Generator. Budú chcieť box. Čo? Ich sú ryby. To je ten generátor, chce ryby. Špeciál laboratórium. Musím tam dať nejaké ryby. Počkať, píšu tam aké ryby? Praževniču. Počkaj, to budú ryby. Určite nejaké. Prespím. Ráno idem. Neviem kam. No takže ukážem mapu. Pôjdem naspäť domov.
Tam ma bude čakať veľa krabov. Týmto smerom. Trošku viac tam. Tam je, dobre. Takže ten boost, alebo to, že by ma to portlo naspäť na nejaké určené miesto, to by sa mi hodilo. Za chvíľu to bude možno pol hodiny, čo natáčam. Čo to je? Dobre. No to budú asi kasatky. Nič mi sa nerobí. Taká malá loďka v strede veľkého mora. Alebo oceánu. Delfíny. Takže nádherná je táto hra. Kým nastane noc. Takže niektoré zábery sú pekné, ale v noci býva občas stáno. Prišiel, ja neviem, čo všetko ma chce viesť. Teda keď je lepšie nevedieť. Drevo tu je? Áno, nie, to je látka. Látka. Zaberám dobre. Čo je tu ďalej? Šrot. Dobre, vidíme, to bude šrot. To nemám kam dať. Ale tu ďalej je drevo. Juhu. To potrebujem. Ty si čo? Vylovím všetko, čo tu je. Ak sa mi to zmestí. A už ide byť väčšie. Super, neviem ani loviť. No. Plac. Ideme za staviteľkou. Staviteľka všechno spraví. No, dobre. Stavič. Dám si sem asi tieto boxy. To všetko si dám sem. Tieto malé vecičky si dám na spodok. A asi pôjdem za tým traderom. A dám mu tie... čo to je? Tie rôzne artefakty. Čo to je? Nie, no, zle som to videl. Vyspím sa. Nová kniha. Spím. Vyplávam. Tu je tiež zase niečo. Látka. A zbieram si to, alebo asi toho budem neskôr potrebovať veľa. Myslím. Asi. Tu je šrot, ten si tiež vezmem. Skrep. Hopla, no neviem, či to bude mať kam dať teraz. Keď si urobím trošku poriadok, možno hej. No, už vidím. Toto si dám sem. Ups, sem.
ešte tam kde niečo? Nie, som plný. Akože šrotu je toho dosť. Všade. Ja neviem, či je potrebný vôbec. Ty kokso, to bolo čestné. Ale ide 29, skoro 30. 30. Druhý diel, toto je. Čiže s krabými pastičkami. Čo to tam všetko je? Potom sa vrátim neskôr. Tá vlastne prervaná mutácia nejak. To by som nepovedal, že tak to je navodné. Takže idem všetko popredávať ryby. Aj tie zaoceánske, či aké sú to. Čo som povedal. Keď vlastne ryby nemám skoro žiadne. Aj nemám žiadne do tej kraby. To si dám všetko do starého. Povedzme priestor. Ešte látku. Ideme si po tých krabov. Nie. Dobre. Nechám si to. Či? Je pokazané, dobre. Ideme sem. Nezmestím to tam. Ešte ja sa vrátim. Ešte, že to je tak blízko. Už sa rozsvietil v meste. Ja chcem toho kraba ešte fresh dostať nespäť. Čerstvý. Čo chceš, dobre? Deliver fish. Si sem dám toto všetko. Budeš spokojný? Asi. Odchádzam ešte. Niekto stihne. Do 20:00 to musím stihnúť. Od 20:00 nechodím. Tak poď zaber. A už je to tu na mňa, super. Ja už aj blúzim. Ale ešte som blízko. Dobre. Tak. Tu za mnou žiadna monstra nepôjde. Opravím si pase. 40 000. Počkajte. Opravím. Pravené. Mám drevo inak, dobre. Si vyberám zo starého. A teraz na druhý deň idem. Určite pôjdem za tým zberateľom. Upgrade. A na teba potrebujem všetko. Dobre, ešte, že som to všetko nepovedal. Takže všetko. Áno, mám konečne tú sieť. Ja neverím, ja som taký šťastný. Je to vidno však, a ja si myslím. Strašne som happy.
Ale akože to, že mám tu sieť, to je fakt dobré. Keď budem tieto látky, dobre. Ja sa nedá, že ich mám zobrať, dobre. Ešte čo? Strep. Sem dám tak tento šilek si takto zvážim. Už iba drevo bude potrebovať a tie pláty. To musíme zase ďaleko sa nezdá. A nie sa nevať, že sa nevie, čo také dá. To nie tu ešte by som si mal vybrať. Nie, oba. Ty, toto. To je drahé. A toto je počkaj. To je oceán. Potom nebudem môcť chytať oceán ryby. Ty si salou, oceán a salou. Počkať. Salou a trošku menšia chyba stala. Dobre. Toto bude dobre, to bude musieť počkať. Ja potrebujem oceán, sol a kolas. Oceán, sol a kolas. Oceán, sol, oceán, sol a kolas. To je toto. To zaberá až 3 miesta. Ty? Dobre, no. Asi neviem. Oceán. Keby som dal... Počkaj, ty si... Kolas to salo. Keby som dal... Počkať. Ty si ne... A čo to vlastne obtéhal? Toto je na všetko? Neviem. To sieť chcem. A motory ešte? Mám to najlepšie. Musíme skúmavať motory. Čítam tú knihu a tu začína. Aha, to je ten krák, ktorý je to nemutant. No a teraz si idem na opačnú stranu. Počkaj, kde to vlastne musím? Tu oproti je toto, takže on býva tam. Aha, dobre. Tam je ten, čo zbiera. A to je zbierateľské predmety, dobre. Deň 30. Mohol by byť sľubný na tieto research parties, ok? Rád by som získal niečo nové. Taký zles, počkať, aha. Picked up. Picked up. Picked up.
Zase to musím doprčiť. Čo som to dorobil? 4 hodiny v čude. Dobre, super. No ty, chceš začať odo mňa? Nie. Takže ideme naspäť. Na tú stranu. Neviem potom, ktorý blbec alebo diabol sa odo mňa tu šperky také. Asi bude tu. Trader, tu je. 70. Není problém. Začuť. Painter. New flap. Si. Yes. Dobre, mám vlajku. Som z toho rád. Občasne. Čaj. Je to do čo pridá. Aha, dobre, to si budem šetriť. Asi idem do tejto šperky naspäť. Momentálne potrebné, lebo trader ho doma nechce. Jupi, ja mám vlajku. Juhu. Lovíme, nelovíme. Lovíme. Makrela. Mutácia makrely. Makrela. Makrela. Nový rekord. Vždy byť noc za chvíľu aj. Dobre. To si ďalšia mutácia. Ideme domov. Čítam. To sú ľudia. Dobre, to bolo tesné tiež. No a dočítaná kniha. Yes, čo chceš? Ti dám toto. Kde tam aj tie mutácie? Nie. Čo? Za 9 rýb? To stačilo? Ok, nechce, že sa 2 research party sú dobré. A ešte mu dám aj túto ono. To dajme túto dobrú rybu. Dobre. Už mám opravené koše? Dobre, tie môžem ísť tak nezalobiť. Dobre, ideme si to čo vylepšiť. Poď. Nie. Šups. No. Tuto. Šups. Nemohol by som ako si počkať, to miesto, nie? Ideme sem. Nové miesto. Potrebujem ešte 2 dreva a plech. No super. To je plech. Plech dávali na to, ako keby ropné plošenie, alebo v takom zadvihnutom.
To je... Si zistím. No, neviem, kde to je. To, čo chcem. Na Black Islandoch som... Tu je tento pár. Čo je tu toto X? Vyspím sa a pôjdem sa tam pozrieť. Na druhú stranu ostrova. Čo tam je? To si... Bude malo byť... neviem. Čakám sa to na... áno. Skrep tu je. Alebo drevo tu je. Látka. Potom budem musieť odbuchnúť. Poznačím si na mape. Mám, dobre. Porovnám tie platy. Ja chcem tie. No a... Tu je uhol. Počkaj, kde som to? Ešte kúsok ďalej, takže tu je ten kríž. Tu niečo je. Čo to je? Nejaký šperk. Á, to je ten kľúč. Dobre, toto vyloviť. To je trošku ťažké pre mňa. Či? Tu by som mi povedal, že to dám na prvý pokus. Teda som sa sám pre seba prekonal. Kabín. Mám ho. Kam s ním? Nie, pôjdem k tomu... traderovi. Zberateľovi. Ja sa tam nejako normálne dostanem. Trošku skaly tu mám. No ty. Pobrežný kľúč. OK, to bol ten pomer. Áno, toto som chcel, toto je super. To je strašne dobré. To ma vyspídi, toto som hrozne chcel. Ja by som nepovedal, že v dni 31 to už bude mať. Som čakal, že v nejakom dni 100, ako to je asi veľa, neviem. Ten youtuber, ktorému to trvalo 1000 dní, to bol asi nejaký, neviem. X-ko. Mám sa tam vykričiť, tam sa myslím. Nie. Ja sa tady prečo nevykričiť? Dobre. Semka chcem ísť. Semka. Dobre, to tam nejako dole. Mám to teraz ukážem. Doplávať tam by nemalo byť ťažké. Čo je to? Tak to neviem. Postupne by som mohli skôr tohoto ostrovu, tohoto až tak vedú tam. Ale by to netrvalo 2 dní. Teraz mám vlastne tú onu. To je speeder.
Či booster, či čo to. OK. Dobre. Ktorým smerom mám ísť? Týmto. Dobre, ideme na túru. Zase motor si pokaziť nechcem. Pri tomto musím vrtať. Dobre, tu by som už mali spomalý. Som do niečo nenabudol. Je tu ten oný kapucák a to... Ten chce do mňa makradlo. Dobre, to si mi teraz hovorím, že chcem. Kam to teda ide vlastne? Ešte tam idem. Dobre. Tam budem za chvíľku. Či? Neviem, že ten druhý celá nebude cesta. Prečo mi nehrá tá hudba? Ja nezapriem to. Asi možno do dňa 50 aj dokončíme hru, aká to je asi. Tu je tá, čo predáva železo. Juchy. Tá, čo predáva pláty, toto som chcel nájsť. Aha. Drevok. Dobre, čo ty vlastne na sebe chcel? Čo zistím na sebe? Zapísané. Som sa už pýtal? Nie. Zistovať informácie nejaké chvíľko budeme, ktoré aj tak nepoužijem, pretože som to kúkal na YouTube. Od iných tíkov. Späť. Hľadariu. Ja tak tomu nerozumiem po anglicky a v češtine to není. V slovenčine som ľúbil. Nie, není to. Ešte niečo od teba chcem vedieť? Nie. Fish market. Aj tebe sa viem podať robiť, OK. Fish dogs. Nie fish dogs. No proste dogs. Dobre. Nie flot. Dobre. Oh, koľko? 5 kupujem. Teraz sa idem vylepšiť. Ja neverím. Juhu. Už iba dreva musím. 3 dreva zohnať. Nie, toto. Okrem toho drevo. Research part. 300 stojí. Jo. Má storage. Musím sem toto. Iba môžem predať? Nie. By som ťa predal. Dobre. Ideme na mapu, kde to vlastne som. Nie, tu je tá príšera vlastne. Dobre. Tu by som si mala toto na prvé miesto. Tu vôbec nemám tú príšeru. Tu je tá typkyňa, čo sú pokazané uhora na polievku, nie? Hej. To bude asi tá polievka pre manžela a sa budem musieť dopraviť aj toho typca, čo sa pohľadali tí kamaráti, nie? Hej, asi ja podľa mňa. Uhora pokazaná. Dobre. Nepotrebujem to všetko čítať. Ani tomu nerozumiem.
No tak, no dobre, teraz tento typek. Je to všetko do 4 ako žuje. Dáme čítame. Kabína a stránka. Ešte niečo vlastne musíme nájsť. Toto nie je ten krížik. Počkaj, dúfam, že to nie je v tom onom. Lebo vnútri to bude asi to miesto. Opa, tu je niečo. Skrep. Tam je drevo. Juhi. Tu budeme opakovať. Tam to musíme... Toto je ten, čo sa tam chce vrátiť. Tak to tam odvezem k nemu. Ešte niečo? Dva krížiky, ešte lepšie, dobre. Termít, no. Všetko musíme to pozisťovať. Hermit. Vyzerá ako nejaké správce nejakého pralesa. Alebo toho Yellowstone, čo je nejaké. Ešte niečo tu? Hopa. Tuto, tu musím odbuchnúť, dobre. To si poznačujem, že odstreliť. Idem veľmi ďaleko od toho. Nedojde za mnou asi. Nepáči sa mi to vôbec. Prosím, nechá sa iba jedno drevo vyťažiť. Áno, poď rýchlo zabiť. 3 dreva potrebujem. Ja nechcem ani noc. No tak, prosím, drevo. Zaber. Kde by 20 hodín, to ja neviem, zaber. S Bohom, bye bye. Prčic. No tak nezavasí motor. Ja nenávidím tieto veci. Spím. Dobre, Google ma nechala. Neviem. Kde na to? Aha, flash. Odkaz od novomanželov to bude. Čo? Ukáž. Novomanželia. Nejaký našli hodobnú skrinku. Wooden mask. Že sú skrátka spolu, som nevedel, že to bolo. Zakotvím. No. Vedľak. Mám presne 3 dreva. Keď sa mi získavajú ťažšie, ako hocičo z týchto iných vecí. Jupi, ešte 500 000, takže ideme rybáčiť. Oplávame. Počkaj, nie. Čo mám v story? Aj storíš. Krabej pasce vyhožím. Dobre.
kde sú ryby, to tam nebudem. Ten tiež to musím odstrediť. Neviem, kde je dynamit, to si musím. Aha, tu sú tiež nejaké nové ryby. Vyzerá ako tá makrela. Čo je toto? Som príliš blízko. Nechce sa mi tu byť. Nie. Budem čakať na tú oblobu. Ja to vylovím. Dovidenia. A dovidenia. Idem to predať. Čo si ty? Už mi niečo vlastne? Čo ma vieš poškodiť? Snaží, že si poškodí. Nejdem to riskovať. Dobre. Čo zmizlo? Za 100. Ešte takto 5 krát musím robiť. Má to 2 mutácie. Dobre. Už za chvíľku bude večer. Večerné ryby by som si mala poloviť, ale nechce sa mi rovnovážne to robiť. Ó, to je toto. Si pamätám. Toto Duck Quatky Jachank, tak bol to dosť túto. Tu sa natrápil, sa mi zdá. Alebo aj, čo dohráva všetky hry do konca. Tento tu dosť dlho bolo, sa mi zdá. Už marker. Oprav ma ešte, prosím ťa. Kde máš? Podľa. 30 000, dobré. A prespím. Dobre, ráno vstávame. Máme ránko. Čo je? A ty si čo? Ty si mutant? Či ty si bežný? Vyzeráš byť ako mutant úplne. A taký zmutovaný, že už. A ty tiež. No dobre. Nevyzeráš byť až tak zmutovaný. Ale svieža byť nevyzeráš. No, ja idem toto predať. Kde to je? Kde je? Tu predám. Idem to predať. 38 000. Ty nie si mutant. Dobre, no. Tu ukončím video. Ukončím video, takže si rozbijem loďku. Áno. Áno. Takže ideme opraviť. $30 000 ďalších čudí. Chcem ukončiť video, rozbijem si loďku. Čo viac k tomu povedať? Tu ukončím toto video, diel 2. Vidíme sa pri ďalšom dieli.
máme deň 34 no a vidíme sa na budúce. Čaute.